Ahojte priatelia, ja som sa dlho vyhýbala tejto téme, ale už mi to jednoducho nedá. Poviem vám, že ja televíziu nepozerám práve kvôli tomuto. A aj tak mi permanentne vyskakujú na sociálnych sieťach ukážky, ako sú Rúža pre nevestu, Love Island, teraz najnovšie Back in the Fame, Farma a podobne. A poviem vám, že mi je už z toho zle. Toto je čisté šialenstvo, systematické ničenie hodnôt a vymývanie mozgov celej spoločnosti. A viete, čo je na tom najzvrátenejšie? Že to vyrábajú práve tie isté médiá, ako sú Markíza a Jojka, ktoré majú informovať ľudí o pravde, o realite, o tom, čo sa v tomto štáte deje. Namiesto pravdy šíria klamstvá, povrchnosť a tlačia do ľudí predstavu, že dôležitý je výzor, telo a popularita. Učia mladé dievčatá, že čím viac sa ukážeš, tým viac si uznávaná. Keby som chcela rozvrátiť spoločnosť, urobila by som to presne týmto istým štýlom. Ticho, nenápadne, každý deň cez obrazovky. Toto je programovaný rozklad. Lebo keď sa žena pred celým Slovenskom vyzlečie alebo sa akokoľvek vulgárne vyjadruje na sociálnych sieťach a myslí si, že tým získava rešpekt, tak niečo v tejto spoločnosti už dávno prestalo fungovať. Nahota nie je odvaha. Odvaha je mať hodnoty, keď väčšina už zabudla, čo to vôbec znamená. Markíza a Jojka toto robia zvráteným a nechutným spôsobom. Učia mladých, že život je len pozlátko, že pravda je len marketing a že hĺbka je nuda. A takto nechutne na nich zarábajú. A ja sa pýtam, kam až to chceme nechať zájsť? Priatelia, chcela som vám sem pridať aj ukážky, ale určite dobre viete, o čom hovorím. Toto nie je moralizovanie. Toto je volanie po zdravom rozume. Lebo ak sa z tohto stane norma, tak potom sa nečudujme, že sa rodiny rozpadajú a vzťahy strácajú zmysel. Chcem, aby sme si opäť vážili, kto sme, nie ako vyzeráme. Lebo ak to nezmeníme my, tak kto potom?